Hovorí sa beda národu, ktorý nepozná svoju vlastnú históriu. A bolo by beda automobilke, ktorá by nemala svoj vlastný depozit alebo múzeum. Nachádzame sa vo francúzskom meste Socha, čo je vlastne kolíska automobilky Peugeot, a nachádzame sa v múzeu tejto značky. Je to akýsi depozit alebo zbierka tých nápadov, ktoré sa tu zhromaždili celé stáročie. Niektoré sa chytili, niektoré ostali len vo forme automobilovej štúdie. A ja verím, že vám dnes ukážem tie, ktoré ma zaujali a že zaujmú aj vás. Do tohto múzea som prišiel krátko po záverečnej rýchlostnej skúške na Rally Monte Carlo. To je sprška emócií, a keď vidím tie autá okolo seba, tak si myslím, že som v automobilovom raji. Toto múzeum je možno aj ideálne na rodinný výlet. Ak vás zaujímajú autá, určite tu nájdete svoje. A hneď prvý kúsok, ktorý vyberám, má súvislosť s automobilovými súťažami a je s tým prelomom. Nie len to, že som ho v 84. videl na plagáte a vtedy ma to zaujalo. Mysleli sme si, že toto je automobilová budúcnosť. Je to Quasar a je to prvý automobil, ktorý urobilo štilistické centrum automobilky Peugeot, ktoré bolo urobené alebo postavené na to, aby vyrábalo práve prototypy. A poďte sa pozrieť predzadnú nápravu. Je tu 2-litrový motor Peugeot, ktorý bol v B-čkovej 205 GTI, v aute, ktoré vyhralo podujatie majstrovstiev sveta rally. A toto auto bolo skonštruované za 3 mesiace práve na túto počesť, aby automobilka ukázala potenciál preplňovania štvorvalcových motorov. Čiže nejaké tie náznaky toho downsizingu tu už boli. Interiér je veľmi futuristický. S obrazovkou, s navigáciou. To sa písalo rok 1984. No a keď sme sa chytili tej rally, ja si musím jedno oddelenie prejsť ako prvé. Toto musím nasať. Toto je benzín, spotená kombinéza, z výšky prachu, však tam je normálne dnu blato. Nemohol som obísť najslávnejší rally Peugeot všetkých čias. Srdcovku, náš chlapčenský sen 205 T16. S týmto konkrétnym kusom, a to na ňom vidíte, jazdil Timo Salonen majstrovstvá sveta. A zároveň toto bolo auto, ktoré pri svojom debute v B-čkovej kategórii v roku 1984 získalo titul majstra sveta a rovnako aj ďalšie 2 roky potom Peugeot debutoval, pretože dobre vymyslel v krátkom, kompaktnom aute pohon všetkých 4 kolies. Keď si zoberiete, že auto bolo takto pozdĺžne, tak prevodovka bola uložená naprieč, k nej bol pripojený motor, tu máte jeden diferenciál, druhý diferenciál. Toto bolo taktiež preplňované benzínové turbo. 1.8, ktorá mala výkon 320 konských síl. Bola tu iba 5-stupňová manuálna prevodovka a tu vidíte, toto bolo monštrum. Možno sa tak aj nečudujeme dnes, že táto B-čková kategória bola kvôli bezpečnosti zakázaná, ale asi sú to tie najkrajšie časy rally, keď tí páni, čo sedeli v týchto sedačkách, boli naozajstní králi. Ja keď vidím dnu ten rám, uvedomím si, že toto pár kilogramové auto malo taký obrovský výkon. Tak naozaj klobúk dole a som rád, že som sa ho mohol dotknúť. Tu máte, normálne to auto je poškulované. Doslova aj tie pneumatiky mi prídu, ako keby práve jazdili. Rovnako liatinové disky. Pozrite, tu sú od obrubníka olízané. Aj tu je nejaké lístie z výšky molitanu. Toto auto rozpráva históriu, toto nie je len exponát pre exponát. A posuňme sa v čase trochu ďalej. Navzájom sa tieto dve auta trošku časovo prelínajú. Majú rovnaký prívlastok T16, ktorý automobilka Peugeot teraz oživila, a toto už je 405 T16. Videli ste ten nádherný film s Ari Vatanenom Climb Dance o dobíjaní Pikes Peak? Tak toto je auto, ktoré v prvom roku ostalo za Audi, malo iba 500 koní, nevyhralo Pikes Peak, ale potom pri tom druhom roku, kedy bol za volantom Ari Vatanen, sa to podarilo. Už malo 520 koní, tu už bola 6-stupňová prevodovka. No a ak ste Climb Dance nevideli, tak si ho pozrite. My sa presunieme k ďalším významným Peugeotom.
dostávame sa k výsostne aktuálnej téme, a to víťazstva značky Peugeot v dakarskej rally. Toto bol prvý Peugeot, ktorý zvíťazil na Dakare a v podstate to bolo akési logické vyústenie éry rally do púštnych dobrodružstiev. Totiž po zákaze skupiny B v rally hľadal Peugeot novú výzvu, našiel ju v dakarskej rally, akurát tú 205 museli pre potreby prechodu dún poriadne zvýšiť. Na prednom zavesení na jednom kolese sú 2 tlmiče a hlavne bolo nutné vyriešiť, aby takéto auto prešlo na jedno natankovanie viac ako 800 km. Mimochodom, za prednými sedadlami a predzadnou nápravou ostal nezmenený motor 1.8 benzínová, preplnená turbodúchadlom, akorát mala trošku vyšší výkon 360 konských síl. Samozrejme, na rozdiel od dnešných Peugeotov pre Dakar bol pohon oboch náprav. A s týmto autom, ktoré ešte taktiež vonia po súťaži, jazdil Ari Vatanen. Ja som teraz na Rally Monte Carlo zvádzal súboje s jeho synom, aj keď on už je trošku inú ligu ako ja, ale je to taký emotívny vnem, rovnako ako pri tomto aute. Keď si predstavím túto žltú farbu, my sme mali v tom roku nový farebný televízor, prvýkrát farba a práve vtedy sme obdivovali, ako Ari Vatanen vyhrával púštnu rally. Ak sa nemýlim, potom v tých časoch začal jazdiť aj Jackie X a na toto auto máme taktiež naviazané spomienky. Všímajte tie dvere. Ak majú kilogram, tak to preháňa. V podstate všetky významné autá museli byť ľahké a odľahčenie v automobilovom priemysle má svoje miesto. O tom je aj celá zadná časť, ktorá je v podstate len akýmsi laminátovým krytom nad preplňovaným štvorvalcom. Aj tieto pomocné dosky alebo nejaké nášľapné prahy pre pieskové duny sú vyrobené z laminátu. Všetko je tu laminátové a ľahké. 205 Turbo 16 postavená pre Rally Dakar akoby uzavrela tú éru monštier, preplňovaných ľahkých aut. No a potom prišla ďalšia éra, pre nás nemenej zaujímavá. A tu si už pamätáme oveľa lepšie ako žlté auto Ariho Vatanena. Na rozdiel od Prírodovedného múzea, toto je zbierka, pri ktorej sa neponáhľam k východu, ale pri tomto aute musím zastať. Je to asi najkrajší rally Peugeot, aký kedy postavili, 306 Maxi Kitcar, ktorý vyhral dvakrát francúzsky šampionát. Gilles Panici bol asi jeho najúspešnejší pilot. Išlo o kategóriu vozidiel, ktoré mali pomerne zložitú techniku, taktiež doslova vykradnutý interiér, 7-stupňovú sekvenčnú prevodovku, pohon len prednej nápravy. Pod prednou kapotou bol 2-litrový motor, ktorý mal výkon 290 konských síl. Ja si v týchto časoch trošku s tou R2 pripomínam tie časy týchto prednokoliek. Tiež mám sekvenčnú prevodovku, ale naša R2 ani zďaleka už nie je taký brutálny špeciál, ako boli tieto rozšírené Kitkary. Napokon v istých pasážach rally alebo na asfaltových rally dokázali byť rovnako rýchle ako vozidlá špecifikácie VRC. A to je taktiež jedna epocha značky Peugeot, ktorá sa má čím popíšiť. Toto je auto Fína Markusa Gronholma, človeka, ktorého aj trochu osobne poznám, ktorý s ním v rokoch 2000 a 2002 zvíťazil, bol majster sveta s 206 VRC a zároveň toto auto prinieslo slávu aj Gillesovi Paniciomu alebo bratom Paniciovým, ktorí jazdili s Kitkarom a potom presedlali do VRCčka. Možno pamätáte, ako v 2000 roku vyhrali korzickú rally, obuli inak ako konkurenti a vydalo im to. Možno už teraz prichádzame k pretekárskym autám, pri ktorých šofér nebol nútený prispôsobiť sa autu, ale auto sa prispôsobovalo šoférovi. Elektronicky riadené diferenciály. Toto je už opäť ďalšia éra pretekárskych aut a tie dnešné na ne nadväzujú. Ja na ne nezabudnem a idem vám ukázať aj tie iné Peugeoty, lebo rally je trošku, ako mi niekto povedal, taká insiderská disciplína. S modelom P4 Civil sa dostávame ku kategórii aut, ktoré by ste možno značku Peugeot na prvý pohľad nehľadali. A možno v tom vidíte aj vy Steyr-Puch, ale je to už civilná verzia predtým armádneho vozidla, pretože ak mala mať nejaký teréňak francúzska armáda, tak to muselo byť auto značky Peugeot. Ale oveľa dôležitejšie je toto. 505 Break 4x4.
auto upravené firmou Dangel, čo bol v podstate špecialista na pohon všetkých 4 kolies a v Alsasku zmenil klasický kombík na niečo takéto zdvihnuté. Nevidíte v tom Outbacky, Alltracky a podobné autá, ktoré dnes prichádzajú do módy? Plastové lemy blatníkov, ochrana spodku pre jazdu v teréne, ale keď sa pozriete pod podvozok tohto vozidla, tak je vám jasné, že toto neboli len žiadne kozmetické úpravy, ale toto je ťažký stroj. Karoséria umiestnená na pomocnom ráme, kardan je dokonca zakrytovaný hrubým plechom, odhadujem ho na nejakú 3 a vozidlo postavené prioritne pre Afriku a trhy s ťažkou prevádzkou bolo podľa mňa aj dizajnovo vydarené. Bol to presne ten kombík s obrovským kufrom, pohodlnými sedadlami a pohonom všetkých 4 kolies. Mimochodom, uzávierka medzinápravového diferenciálu a jediné negatívum, iba maximálna rýchlosť 135 km za hodinu. Ale toto auto je jeden z exponátov, ktorý mi doslova udrel do očí. Jednoducho, toto bol predchodca dnešných zdvihnutých kombíkov. Obdobie druhej svetovej vojny je v dejinách ako jeden veľký čierny mrak, ale v automobilovom priemysle to tak nemuselo byť a autá tu vystavené jednak dvojkové Peugeoty alebo potom 402 sú dôkazom, že ten automobilový priemysel nebol úplne čierno-biely. A Peugeot už bol vtedy odvážny, doplnky, línie. Pozrite, aké laky karosérie. Práve tým boli francúzske autá špecifické, že dokázali byť pestré a inovatívne. 402 by som hovoril pokojne Peugeot K, lebo to malo ladné ženské tvary, bolo to niečo nádherné. A zároveň 402 bola Peugeotom, ktorý bol nositeľom pokroku. Napríklad tu máte diesel umiestnený pod prednou kapotou. To, čo sme my po socializme nejak tak objavovali, že diesel v aute, tak Peugeot to už mal vo vojnovom období. A teraz stojíme pri prvom dôkaze toho, že tu už ropná kríza bola, bol tu nedostatok benzínu a vidíte pred sebou 402 s benzínovým motorom adaptovaným na drevoplyn. To znamená, že na pohon tohto vozidla vám bolo treba drevo na rozkúrenie a potom drevené uhlie na to, aby ste dokázali vyrobiť plyn, ktorý spaľoval následne pôvodne benzínový motor. 2500 aut bolo takto upravených, do ktorých ste približne pol hodinu pred jazdou zakúrili a keď ste mali dostatok plynu vyrobeného pre jazdu, tak vám ostávalo približne 80 km a výkon 40 koní, ktorý ste mohli využiť. No a dostávame sa teraz k tomu, čo si myslíme, že je teraz moderné. Pozrite, prvý elektromobil vo vojnovom období. Toto auto malo názov VLV, čo znamenalo ľahké mestské vozidlo. Čiže už tá myšlienka, krátke jazdy, mesto a ľahké vozidlo. Na pohon slúžil elektromotor, ktorý mal výkon 3,3 koňa. Boli tu 4 12-voltové batérie a lekári alebo úradníci, ktorí sa potrebovali po meste presúvať, na tomto aute prešli 75 až 80 km. Ak berieme tú maximálnu rýchlosť 36 km za hodinu, tak to bol aj celkom slušný a hlavne dlhý nekonečný dojazd. Múzeum značky Peugeot je obrovské a nedá sa všetko obsiahnuť našim objektívom, ale počiatky nemôžeme vynechať. Väčšina z nás si myslí, že to boli práve mlynčeky, ale nie je to celkom tak. So značkou Peugeot boli späté pracovné nástroje, ich výroba. Niektoré vyzerajú ako mučiace náradie, iné sú výsostne užitočné, napríklad píly. Vidíte tu množstvo mlynčekov, dláta, kružidlá, hoblíky. V podstate všetko, čo bolo späté aj s domácnosťou, aj s priemyselnou výrobou. A okrem iného Peugeot vyrábal aj tieto skruže, výstuhy do sukní. Týmto všetkým musel prejsť, aby sa dostal k tomu, čo zaujíma mňa, k automobilom. Vitajte na námestí, ktoré nesie meno Armand Peugeot. Presne to bol človek, ktorý priniesol prvý bicykel do Francúzska. Ukázal Francúzom, na čom sa jazdí v Anglicku. Bol to človek, ktorý začal s výrobou motorov, s experimentovaním, s parným motorom, ale napokon zistil, že v tomto sú rozhodujúce skúsenosti a musel sa spojiť s pánom Daimlerom. A s ním v spolupráci zostrojili aj ten motor, ktorý poháňal
Peugeot Typ 3. S týmto vozidlom sprevádzali cyklistické preteky cez Francúzsko, prešli 2045 km a v podstate aj tu vidíme, že história sa len opakuje. Dnes automobilky používajú cyklistické preteky na to, aby prezentovali nové modely. Takto vyzerali v reze prvé automobily značky Peugeot, poháňané Daimlerovým motorom. Napríklad tento mal 3,75 koňa. Ale poďme naozaj k autu, ktoré znamenalo míľnik. Okolo seba máme množstvo na zákazku vyrobených aut, pretože vtedy bol automobil prestížou. A toto je vozidlo s prvým peugeotiackým motorom. Pozrite sa na to. Je uložený vzadu, vozidlo je veľmi kompaktné, motor má 2 valce, objem niečo vyše litra, 5 konských síl a toto auto išlo rýchlosťou 35 km za hodinu. Mimochodom, vtedy to bolo považované za rýchlosť, ktorá sa nedá prežiť. Dokonca tie prvé vozidlá mali oficiálne písanú rýchlosť 18 km za hodinu. Pretože lekári tvrdili, nepriatelia automobilizmu, že ak pôjde ľudské telo rýchlejšie, roztrhnú sa mu pľúca. No a tam nedaleko sú autá, ktoré jazdia oveľa rýchlejšie. V sekcii vozidiel, ktoré prepravovali veľmi dôležité osoby, nájdeme pancierovú predĺženú 605, ktorá má tak 2 cm hrubé sklá a vozila francúzskeho prezidenta. Neviem, koľko má ten rázvor, možno 3,5 metra. Osobne som nevedel, že Peugeot vyrábal aj papamobily, teda vozidlo prepravujúce pápeža. Toto je 504, ktorá jazdila vo Vatikáne. Napokon, ak sa nemýlim, tak často pápeži používali ako svoje osobné auta aj francúzske výdobytky techniky. Toto je zase predĺžená 604, postavená pre jednu z tých francúzskych filmových hviezd. Na to, že je to automobil z počiatku 80. rokov a že má dnu televízny prijímač, elektrický výklopný stolík, elektrické okná, dokonca je tam aj zabudovaný telefón, tak klobúk dole. Ale prichádzame k hviezde múzea. Homologačná verzia 205 Turbo 16. V podstate odtiaľto pramení to magické označenie T16. Z 205 celkovo vyrobili vyše 5 miliónov kusov. Je to najúspešnejší Peugeot. A iba 200 z nich bolo takto nádherne rozšírených. Malo 1.8 benzínové turbo a pod kapotou 200 konských síl. Správne počujete. Si zoberte, že pôjdeme na autosalón do Ženevy a tam bude 208 aktuálna GTIčko, ktorá má ľahko cez 200 koní. A v roku 1984 toto auto debutovalo v Ženeve. No pozývame vás v každom prípade na autosalón do Ženevy a ja si musím ísť sadnúť, lebo sa mi trasú kolena.